tak vyriešila sa mi vlastne bolesť hlavy. Mala som v podstate hlavu jak autobus. Plný nos, bolesť v strede medzi očami, hlavu vzadu a boleli ma uši, tak 3/4 roka. Dávala som si také tie papierové sviečky, ktoré sa zapalujú pri uchu, aby vytiahli zápal. To mi vôbec nepomáhalo. Ušné kvapky, nič mi nepomáhalo. A Lavil som si dala, ja som mala do týždňa hlavu späť, moju hlavu späť. Nemala som ju jak melón, jak autobus, nafúknutú, nehučalo mi v ušiach, úplne super. A ľahšie sa mi dýcha, som astmatik a ešte aj dýchanie mi to napravilo. A na seba nosné kvapky, to je ten sprej, takisto som si striekala Lavil a tie kvapky do nosa aj do uší.